Mhm. Hello guys. Hi! Po slovensky alebo po anglicky najprv. Just thinking of the language which one you should use for the first talk. Both any. Slovak. Slovak first and English. OK. Dobrý deň, priatelia. Aj nepriatelia. kamoši. Aj nepriatelia, áno. Presne tak. Aj tých treba pozdraviť. Aj nepriateľov. Dneska vám tu predvedieme balenie dvoch výrobkov, ktoré sme z hodou okolností včera predali na eBay. Malinkými krôčikmi ideme dopredu, jak sa hovorí. Toto už je štyri ordery. No, 4 výrobky, ktoré sme predali. Ešte len sme začali vlastne. Takže, jak sa hovorí, malinkými krôčkami dopredu, pomaly, ale isto. Tej zásady som ja. Teraz ty po anglicky. Hi guys! Good afternoon! Hi to everyone! I want to say today a big thank you for the people who has ordered from us. We appreciate it. Thank you. We're going to show you how we take care of your item and how we pack it, how fingers crossed it's safely going to arrive to your location. You know, these days post office, Royal Mail or every how they treat in parcels. Hopefully it will be all safe, and I want to just show you how we hopefully take care of your item before it comes to you. Right. Okay. Let's go. You for me Ja tu mám sukňu. now in Slovak. OK. How do we English? OK, takže ja tu mám zabaliť sukňu. Ukážeš tak spredu Aha. zadu. OK. Tu má také šnuročky spredu. Áno. Fajne šnuročky, a viete čo to je? Sa mi zdá, že aj Má to aj vrecka. vrecká. Aha. Veľmi pohodlné. Kompany, skadiaľ to je? Aha, to je HM. HM-ko. HM. A ako to bavlna potom? Bavlna po slovensku? No bavlna. Bavlna. Ja tu mám leginsy od FNF 16. A sa mi zdá, že to je potom alebo No, polyester. sa mi zdá, že tam je aj elastán, lebo je to elastické. Takže Elastán. asi tak. OK. Takže balíme. Love you. Čože? English now. Jaj, OK, go. Let's not forget about our English friends who speak English. We care about everyone. Well, No, môžeš hovoriť. you say. Okay, so we have a skirt here with a lovely pockets. I really like when the skirt is with the pocket is very comfortable. Sorry. In the pocket. And I don't know what is it called this. More like a belt to tie. Yeah, to Tie. make something like that. I don't know. Yeah. I don't know if you can see the pattern. Can you see the pattern? Sorry. It's very nice actually. I see the pattern. Made out from It's from H&M. H&M. cotton and elastin. Uh, Elastin, did you say? yeah, I think yes. Okay, I've got leggings. Who doesn't like some leggings these days? Comfortable. Every woman. FNF. It says it's made in Bangladesh. Size 16 and euro 44. It's actually very stretchy. So we're going to pack. Bearing in mind, before we took a pictures, we have ironed them very well. Mostly my business partner has done the best job for ironing, you can say. Yeah, I'm a little bit I love in that. the practice. Okay, so I'm going to use a cardboard like this. You. OK.
Okay, me too, actually. Why we are using that? The reason, maybe the some reason- people will yeah. wonder. The reason why I use cardboard, I've decided to use a cardboard, because if you just put the item in the bag, it's going to look not Squashy. not representable. And I think if I want to buy something from someone, I want the item to come nice. I don't know if you know what I mean. Mm-hmm. Yeah. I have done one of the items like this previously, and no complaints so far. No complaints. No. I'm going to use this like that. Not like in Okay. stores. Bend. Up. Up. This one maybe can go inside. Maybe. This one, the cup is. Okay. And that. It look like a post. Look like a post now. Perfect. I'm going to do it like Okay. that. I will help you if you want. OK. Dôvod, prečo používame tento... čo to je? Cardboard ako... No, tak asi nie. Box. No, viete, toto, tak sa to volá. Koment tam below, napíšte. Toto je ten problém, že tu už bývame strašne dlho. Neviem, jak vy máte, ale jak bývate v iných krajinách strašne dlho možno. No, že Sa už stáva, že slovíčka slovenské vám vynechávajú, zabudáte na niektorí ľudia si možno myslia, že ak je to možné, Slováci, ak môžu zabudnúť na slovenčinu. Ale pokiaľ žijete v zahraničí už nejaký čas, myslím tým niektorí viac než 20 rokov, tak sa vám veľakrát stáva, že zabudáte určité slovíčka slovenské. Ako mne sa napríklad teraz stalo. Ale je to zaujímavé, lebo po slovensky človek nevie a vie po anglicky. Alebo No. vie po anglicky, ale nevie po slovensky. Takže tým, že viac používame tú angličtinu, aj by som povedala, veľa rodín slovenských používa angličtinu v domácnosti častejšie než tú slovenčinu. Takže tým sa občas môže stať, že si nepamätáte nejaké tam jedno slovíčko slovenské, tak to potom tak vyznie tak divne ako teraz. Takže prepáčte. no, sa ospravedlňujeme hlboko. Takže používame, teda moja dcera prišla k tomu, že tým z jej vlastných skúseností, keď si ona objednala nejaký výrobok z eBayu alebo z hocikadiaľ, tak jej to Prišlo iba v sačku, hodine a hotovo. prišlo len tak, jednoducho ľudia to tam len tak hodia a ide sa. No ale to je možno, že vec názoru, pretože v jej prípade jej sa to nepáči, tak prišla na to, že to len takto akože tak obalíme, tak akože ten cardboard papier a tým pádom to aspoň drží, vyzerá to troška tak úhľadnejšie a esteticky krajšie než to, čo ona teda zvykla dostávať. No, takže ako vidíte, tak toto je o mnoho krajšie aj esteticky, keď vám to takto pekne príde, hej. Aspoň zákazník bude troška viac možno spokojnejší s tým, že komu prišlo. Jemu alebo jej to prišlo. Lebo v našom šope máme aj oblečenia pre mužov a babetka. Pre všetky kategórie, aj veľkosti, samozrejme máme aj veľkosti 26 napríklad, 22 a tak. Áno, lebo každé ženy môžu dostať od nejaké krásne oblečenie, vieš, či také
jak sa to povie, size, no vidíte, Veľkosť. veľkosti alebo takej veľkosti. Uh-huh. Myslíme aj na vás. Na všetkých, no. Takže zatvárame. Okay. Zatvárame. Ja som už zavrela. Už Ja to mám. neotváram. Ani ja. Ok, so we closing now. Ja mám leginy, ty máš skirt, jo? Jo. Môžeme zapodnúť. Lebo máme label, takže na leggings. A to máš skirt. Aha, tak Lebo musíme ísť ešte. Tak Toto napíš. mám, že leggings, Aha, ty máš ok. skirt. Ok, dobre. Lebo máme ešte QR kód, ktorý musíme na pošte tam dať, ale mi dajú nálepku. Aha, ty to chceš ešte to. Aha. Jo. Tak ja potom, neviem, kam si dala. To. Ktoré? Toto je dosť silné. No, dobre. No. Hej, si istá? Potom na nožnice. OK. Ale toto asi chcem, To by si mohla odstrihnúť, vieš. vypadá pekne. OK. Hotové. Chceš to? Sem. A ja ti to môžem zakúpiť, ak chceš. To by to otoč takto, nie? No, aha, tak super. Hop, Tak toto sa asi pokazilo. posralo. Pokazilo. Ja nemám nechty, prepáč. Dneska nemá nechty. Dnes nemá. Nie. A očividne ani ja. A neviem, kde to je. No, teraz buď múdry, keď je celá dedina sprostá. Alebo múdra. Tak pardon, ja si odskočím. Že to nájdem tu. Neviem. Ja myslím, že toto je silnejšia, táto páska. Možno, že výraznejšia, ale Jo. silnejšia si myslím. Dobre, mám to označenie. That's it? Golden. I've got a little L for leggings, so I will not mix up the parcels. Now she's got the skirt. Hold on. See you soon. Thank you for watching. Ďakujem, že nás pozeráte a čo to? No a hlavne ďakujeme za trpezlivosť. A dúfame, že nás budete sledovať ďalej. Pa, pa. Ciao. Ciao, ciao. Ciao.